Ďakujem pekne za slovo. Pustý hrad nebol vždycky pustý, čo dokladom sú aj archeologické nálezy. Takú najbohatšiu sezónu, ktorú sme mali, tá bola v roku 2019. Tu, ako kolega Jankoviak povedal, to bola veľmi bohatá hlavne tá časť pri hradbách, kde tá najbohatšia sonda mala cez 22 tisíc nálezov. Tento rok sme mali za celú sezónu 5999 nálezov, v úvodzovkách iba. Samozrejme, nie sme lovci pokladov, ten počet až tak nezáleží, skôr sú dôležité tie jednotlivé nálezy, ktoré sa nám podarilo nájsť. Z celkového počtu sa nám podarilo datovať veľkú väčšinu z nich, nedatovateľné, ktoré zostali, tak to sú predovšetkým zvieracie kosti a stavebný materiál. Zhruba 600 kusov stavebného materiálu, ktorý bol vyrobený vlastne z nástupu vypálenej gliny, čo nazývame mazranica. Preto sa ťažšie datuje, lebo podobnú mazranicu mohli urobiť aj v mladšej neskorej dobe bronzovej, aj v období stredovej, čiže využívali tento materiál. Z obdobia praveku sme našli 627 kusov nálezov, z toho väčšina, 617 kusov je z mladšej neskorej doby bronzovej, čiže pred 3000 rokmi. Mladšia neskorá doba bronzová je na Pustom hrade zastúpená predovšetkým Lužickou, Pilinskou a Kiakickou kultúrou. Väčšina nálezov patrí do obdobia Kiakickej kultúry s prelínaním ešte Lužickou kultúrou. V území Zvolena, teda Zvolenskej kotliny, bol prieľ, čiže taká spojnica týchto troch kultúr. Čiže jednotlivé prvky, väčšinou výstupné prvky na keramike sa prelínali. Z obdobia stredoveku je to 5500 nálezov a veľká väčšina z toho spadá do obdobia od 13. do začiatku 14. storočia. Ďalšie máme aj novoveké predmety, kde sú zastúpené v menšej miere. Archeologické nálezy delíme do niekoľko kategórií, ako ste videli na predošlých slajdoch, už priamo na ploche ich ubývame a triedíme. Také základné triedenie sú drobné predmety, ktoré sú niečím špecifické, sú to väčšinou z kovu, vyrobené predmety niečím zaujímavé. Také si môžete pozrieť, vlastne z tých najzaujímavejších máme aj tu vystavené, a takisto aj to nález tejto sezóny, o ktorom budem hovoriť aj na sledujúcom slajde, jedná sa o prsteň dámsky. To si povieme za chvíľu. Takže prejdeme. Takže toto sú nálezy z jednotlivých sond. Najbohatšia sonda bola sonda číslo 3. Čiže tá sonda, ktorá sa nachádzala v tej najsevernejšej časti, tzv. Dončovho hradu. Tam bolo takmer 2000 nálezov. V sonde číslo 4, hneď vedľa nej, bolo zhruba 860 nálezov a sondy, ktoré boli situované na tej vrcholovej plošine úzkeho hradu, čiže na vrcholovom plato, boli o niečo chudobnejšie, kde sonda 1, 2 a 5. Tam sa nachádzalo okolo tých, vidíte, 500 nálezov. V bráne Dončovho hradu, čiže sondy 6A a 6B, to už bolo skúmané dáta revízne, čiže v týchto častiach už mal aj doktor Hamulia, takže v tých častiach bolo znova o niečo menej nálezov. A sonda číslo 7, to bol interiér veže číslo 2, kde sme našli 214 kusov. Z tých najzaujímavejších boli predovšetkým militária. Militária sú zastúpené hrotný šipov, alebo teda nejaké dané strelky. Tieto strelky boli buď lukostrelecké, alebo kužostrelecké. Tie lukostrelecké, čo máme, doložené sú niečo väčšie, robustnejšie, kašie, väčšinou majú rombojný prierez a sú niečo takisto väčšie, tak tie boli nájdené v počte 4 kusov, ostatné možné zaradiť medzi lukostrelecké, sú ľahšie, výrazné. Ďalej
z takých zaujímavých nálezov sú mince, zdobená brácka, ozdobné kovanie v BRTV a takisto kovidianský prstenie a ďalej. Na obrázkoch, čo môžete vidieť práve mince, sme našli 4. Ostatné z tých celkového počtu 12 kusov boli falza, čiže často boli razobné piešky. Tie razobné piešky boli buď okrúhle, alebo takisto bývali aj štvorcové, čiže ešte narezané také piešky. Na tieto jadra boli vyrobené buď z bronzu, alebo teda iného kovu, než z čistého striebra, nabíjali tenučké právky striebra. A tým pádom vlastne sa jedná o fázu a kazenie tej danej meny. Po tomto hrdelný zločin, v tomto by za to okres smrti, nevieme, kto na Ústom hrade tieto mince falšoval. Môžeme sa domnievať zhruba v akom období to bolo. A to bolo po vymretí rodu Arpádovcov, posledným arpádovským kráľom bol Ondrej III. Ondrej III mal dokonca odtiaľ nie až tak dobre vidieť, ale táto minca dneska akurát sa mi podarilo všetko zadatovať, takže Ondrej III vládol medzi rokmi 1290 až 1301. A na averze, čo je tá predná strana mince, je na tejto tu zobrazený vlastne panovník, takto má korunku, toto má meč, v ľavej ruke je štít s dvojkrížom a na reverznej strane, tej zadnej strane, je zobrazený štylizovaný benátsky lev, ktorý smeruje dopredu, tak okrídlený lev, toto má krídla. Ďalšia zaujímavá mica je takisto z panovania Ondreja III. A jedná sa o vyrazenú patu a verzú stranu, tú prednú. Je to trošku ešte naklonené, ale keď si to posuniete o 90 stupňov, tak môžete vidieť vlastne takto nožičku, takto sú krídla a jedná sa o štylizovaného orla. Tak rovnako z obdobia panovania Ondreja III. Posledná mince je viedenský fénik Břeslav Takára II., ktorý vládol medzi rokmi 1251 až 1276. Jedná sa o uhorskú napodobeninu tohto viedenského féniku, ktorá bola razená už od tých 70. rokov 13. storočia. Možno sa pýtate, prečo sa jednal napodobeninu. V tom období potrebovali vytlačiť tie práve féniky, ktoré ešte stále pôsobili v Čechu, a preto v Uhorsku razili práve tieto napodobeniny. Môžeme vidieť, na averznej strane reverzná znova nemá rázbu, je tam zobrazený orol, smerujúci vlastne z obáku doprava, s roztvorenými krídlami, a to má krídla, a tu môžete vidieť polmesiac a hviezda, len tu nie je poriadne vidieť, lebo je dosť ošúkaná tá minca, čiže je v trošku horším stave. No. Prejdeme ďalej k tým ďalším nálezom, ktorý je vlastne top nález prsteň, takisto ozdobné kovanie, to je vežičkové také kovanie, viacej štylizované, toto má ešte pekne zachované mity. Prejdeme na prsteň, ktorý bol vyrobený z osadzy. Zatiaľ datujeme do začiatku 14. storočia. Môže byť, mať teda domáci pôvod, uhorský, alebo môže mať aj francúzsky pôvod. Táto zdobená časť je vyrobená email, vyrobený z olova. A toto zobrazenie vlastne sú 5 krížikov. Tie kríže sú aj na očných stranách, ako môžete vidieť. Ten prsteň bol aj popravovaný, čo je viditeľné na tejto strane. Ten email vlastne vypadol a tým pádom sa to snažili trošku opraviť. Takže už v tom období, zhruba pred tými 700 rokmi, sa ho snažili opraviť. K
ďalší nález, veľmi pekný, ktorý spadá do panovania možno, že Karola Roberta, teda prvého Anžurovca na uhorskom tróne, ten nastúpil na trón okorunovaný viackrát po vymretí Ondreja III. 1301, bol korunovaný, potom bol znova korunovaný v roku 1309 a posledný krát bol v roku 1310. Bol viackrát korunovaný z toho dôvodu, lebo mal viacerých protikráľov, než vlastne tú svoju moc konsolidoval a teda stal sa jediný právoplatný kanovníkom v tom roku 1310. Jedná sa na Anžuovci boli teda vedľajšia vedľa rodu kapetovcov, to bol francúzsky kráľovský rod, najskôr vládli v Anžu, odkiaľ majú aj vlastne pomenovanie, a neskôr vládli v Neapole. Z Neapola sa presunuli a teda kráľ Karol Robert sa chopil vlády takto v Uhorsku. Takže táto vlália, alebo teda Fleur de Lys, je veľmi tu zobrazená. Militária, to trošku rýchlejšie pevne, povedali sme si, aké boli strelky, toto je práve tá ušostrelecká strelka, je väčšia, prieraznejšia, zakončená trňom. Ďalej môžeme vidieť aj menšie strelky, táto má zhruba 500 gramov, keď som vymeral. Tieto dve strelky sú zakončené tulajkou a boli pravdepodobne využívané na lovu a strelbu z luku. Ďalej hore vidíte 8-cipé koliesko. Koliesko je vlastne z ostrohy, podobnú veľmi pekne zachovanú sme našli v sonde 3. Ostrohy sme našli 4, nie je to veľký počet, ale všetky, teda 3 z nich, boli zachované v takmer kompletnom stave. Čiže ďalšie dve boli takmer kompletné, ako tu to môžete vidieť. V pravom hornom rohu máme veľmi pekný kúsok stredovekého skla a takisto zdobenú prácku vyrobenú z bronzu. Tá prácka je naozaj veľmi pekne zachovaná, je zdobená, pochádza zhruba z 13. až začiatku 14. storočia, respektive z polovice 14. storočia. Ešte zachované sú aj vlastne nity, aj tá časť, ktorá sa pripájala na, na kožený opasok. Pre porovnanie som dal aj prácku, ktorú sme našli v roku 2019, aby ste mohli vidieť, že nie vždycky sa nám podarí v takom krásnom stave. Takže takto je to podobný typ, vidíte ako skorodovaná, že naozaj to je z roku 2019 a to z roku 2020 je veľmi pekný nález. Keramika, takmer polovicu nálezov z 1999 tvorila nálezy keramiky, jedná sa o stolovú a kuchynskú keramiku. Toto je bielá keramika zo začiatku a 13. storočia z polovice 14. storočia môžeme nazvať aj novigradská. Novohradská keramika bola vyrábaná v oblastiach Filatova. Tí, ktorí budete mať možnosť, tak určite chodite do Múzea Lučenci, kde sú aj celé nádoby vlastne zobrazené a majú ich zachované. Takže stredoveké nádoby väčšinou boli zdobené riekým, buď to bola rovná línia, alebo takisto vlnky. A vlnka je na túto vyklaná. No. V pravom hornom rohu sú nálezy kraslenov. Jeden ten lávy spadá skôr do obdobia mladšej neskorej doby bronzové, čiže 3000 rokov starý, z obdobia stredoveku je tento právy je zdobený už aj glazovaným glazúrom. Taká spolitá glazúra, keď budete mať záujem, môžete ju vidieť aj priamo tu nálezom. Takže toto boli všetky a ešte poslednú vec, ktorú mám tu zobrazenú, tak to sú keramické nálezy z mladšej neskorej doby bronzovej, teda sú to väčšinou stolové nádoby, páňaté nádoby s pekným čiernym výpalom,
a zdobením také rýhy. Toto rýhovanie bolo veľmi bežné. Takže predám teda slovo kolegovi Petrovi Bednárovi, ktorý ma povie o ďalším výskumom, ktoré sa počas minulého roka, tohto roku uskutočili. Ďakujem.